Nahradí umelá inteligencia alebo AI realitných maklérov? Tak dnes si niečo o tom povieme. Umelá inteligencia má potenciál zásadne zmeniť fungovanie realitných maklérov, ale či ich naozaj nahradí, to je komplexná otázka. Umelá inteligencia môže pomôcť realitným maklérom napríklad pri analýze dát, pri ich predikcii, pri zákazníckom servise, ktorý realitný maklér poskytuje každodenne, pri vyhľadávaní informácií pre klientov, či pri automatizácii procesov. Prečo umelá inteligencia úplne nahradí realitných maklérov? Tak, pretože nemôže nahradiť strategické myslenie, kreativitu či ľudskú empatiu.